Vonkajšie žalúzie efektívne tienia a chránia interiér pred prehrievaním, pričom zachovávajú prístup denného svetla. Sú ideálnym pomocníkom v horúcich slnečných dňoch a pomáhajú šetriť náklady na klimatizáciu. V tomto videu sa venujeme montáži žalúziového kastlíka od firmy Xela. Tento vodeodolný a trvanlivý výrobok je vhodný pre väčšinu vonkajších žalúzií na trhu. Dá sa omietnúť a dĺžkovo upraviť na mieru. Xela ponúka kastlíky v dĺžkach od 1 do 3 metrov, a to v jednotlivých dĺžkach po pol metri. Na predĺženie kastlíkov je k dispozícii žalúziový segment s dĺžkou 2 metre. Je to univerzálny predĺžovací kus bez čiel, ktorý sa spája so základným kastlíkom pomocou priložených spojok. Montáž pri nezateplenej stene. Kastlík sa inštaluje do nadpražia otvoru až po osadení okna. Materiál je vhodný na omietnutie, preto môžeme na kastlík naniesť rovnakú fasádnu omietku ako na stenu. Dĺžka kastlíka sa navrhuje podľa svetlosti otvoru. Pokiaľ svetlosť otvoru nezodpovedá štandardnej dĺžke kastlíka, použije sa kastlík prvej väčšej dĺžky alebo kombinácia zložená z kastlíka a zo segmentu. Dĺžku je možné upraviť na mieru. Hliníkové lišty sa dajú jednoducho rezať pílkou na železo alebo uhlovou brúskou. Materiál kastlíka je možné rezať pílkou na drevo. Spojenie častí kastlíka zabezpečujú priložené spojky, ktoré sú súčasťou balenia. Na kastlík následne namontujeme kotviace L-konzoly, ktoré sú spolu so skrutkami slúžiacimi na ich pripevnenie ku kastlíku súčasťou balenia. Kotviace skrutky na upevnenie k stavebnej konštrukcii nie sú súčasťou balenia. Žalúziový kastlík s namontovanými L-konzolami priložíme na miesto a naznačíme si ich budúcu polohu na stene. Potom pomocou dláta alebo podobného nástroja vytvoríme drážku na zapustenie konzol tak, aby po namontovaní kastlíka na stenu nepresahovali cez líce muriva a nezasahovali do povrchovej úpravy steny. Za pomoci vodováhy vyrovnáme a osadíme kastlík tak, aby jeho povrch lícoval s povrchom muriva, čím zabezpečíme dostatočný priestor na aplikáciu výstužných vrstiev. Kastlík kotvíme ku konštrukcii vhodným typom skrutiek. Zároveň je nevyhnutné dodržiavať hrúbky jednotlivých vrstiev povrchových úprav podľa technologických predpisov výrobcu omietok. Rovnako ako konzoly, ani povrch kastlíka nesmie nikdy presahovať líniu muriva. Škáru medzi kastlíkom a murivom vyplníme nízkoexpanznou purpenou. Montáž pri dodatočne zateplenej stene. V prípade dodatočne zateplenej steny namontujeme výrobok na stenu rovnako ako pri jednovrstvovej stene, až po osadení okien a pred realizáciou kontaktného zatepľovacieho systému. Kastlík osadíme tak, aby jeho čelná doska bola zapustená približne 20 mm pod úroveň plánovaného povrchu zateplenia. Samotná montáž kastlíka je podobná ako pri montáži na jednovrstvovú stenu. Na kastlík sa najprv namontujú L-konzoly, potom sa po jeho vyrovnaní na konštrukcii vyznačí ich budúca poloha a vyvrtajú sa otvory pre kotviace skrutky. Kastlík sa bodovo pripevní k nosnej konštrukcii vhodným typom kotviacich skrutiek, pričom dbáme na zachovanie jeho vodorovnej polohy. Pred úplným namontovaním vykonáme ešte raz kontrolu osadenia vodováhou. Po kontrole a prípadnom zrovnaní sa kastlík pevne pripevní ku konštrukcii. Kastlík musí byť namontovaný tak, aby jeho zadná doska prekryla pripájaciu škáru okna a tesniacu pásku. Vnútornú výstuhu kastlíka odstránime až pred montážou žalúzií, pričom dbáme na to, aby nedošlo k popraskaniu povrchových úprav steny, ak sú už v tom čase dokončené. Následne sa čelná doska kastlíka pri realizácii zateplenia prekryje tepelnou izoláciou s hrúbkou 20 mm, ktorá sa zatiahne do zateplenia steny v šírke minimálne 200 mm. Tým sa zabezpečí vzájomné prepojenie tepelných izolantov. Pri aplikácii vystúženia a stierkovania je potrebné postupovať podľa technologického predpisu dodávateľa zatepľovacieho systému. Na rohoch je nutné umiestniť diagonálne pásy z výstužnej tkaniny, aby sa zvýšila pevnosť a odolnosť kritických miest. Pri každej montáži je dôležité kastlík pevne zafixovať tak, aby sa predišlo jeho pohybu a tým aj možnému popraskaniu omietky pri manipulácii so žalúziami.
Podrobný návod je priložený ku každému výrobku a je dostupný aj na stránke výrobcu www.itong.sk v ponuke na stiahnutie v sekcii Prospekty.